vítajte pri sledovaní, ale aj počúvaní môjho Oka podcastu. Podcastu, do ktorého si pravidelne pozývam hostí, ktorí ozvláštnili môj život, inšpirovali môj životný názor, môj svet, môj životný diapazón. No a presne takýmto človekom je aj biskup Milan Lach. Otec biskup, vítajte medzi nami. Úplne z iného sveta. My sme tu síce už mali kňaza, ale predsa len ja som rád, ak tento podcast nie je len o tých ľuďoch úspešných z toho sveta, možno showbiznisu, alebo športu, alebo umenia, ale máme tu aj takú osobnosť, ako ste vy. Tak si veľmi vážim, že ste si našli svoj čas a že ste prišli k nám, medzi nás, do mojej pomyselnej obývačky a že budete hostom mojho Oka podcastu. Ešte raz vítajte. Ďakujem pekne. Biskup, oslovenie v grécko-katolíckej cirkvi je častokrát synonymom aj slovíčka vladyka, takže pre byzantskú cirkev, pre pravoslávnych a grécko-katolíckych veriacich je zaužívané aj toto oslovenie, na ktoré vy ste viacej zvyknutí, povedzte. To je jedno, v Amerike ani vladyka nepoužívali, takže bol ten biskup a to je jedno. Takže v zásade, či biskup, či vladyka, je to isté. Ja len, aby sme teda ozvláštnili našim poslucháčom, že prečo niekedy je to oslovenie vladyka. Rodákom ste z Ľubice, z potatranskej obce pri Kežmarku. Takže Tatranec, dá sa to tak o vás povedať? Skôr potatranec ako Tatranec. Tatranci boli už tí vyšší od Tatranskej Lomnice. Tatranská Lomnica veľká. Tí už čo už bývali viac pod Tatrami. Ako sa vo vás, teda začne tak úplne zo začiatku, zrodila tá myšlienka, že ste sa rozhodli stať kňazom a venovať sa duchovnej činnosti? Vždy je príklad dôležitý na začiatku každého príbehu, takisto ako vás niekto inšpiroval k hre na husle, takisto aj mňa inšpirovali ako predovšetkým moji rodičia k viere, ktorí mi ju dali, ktorí mi ukázali Ježiša Krista, jeho lásku a potom samozrejme aj kňazi, ktorí boli u nás vo farnosti. Aby som priblížil našim divákom a aj poslucháčom, obec Ľubica nie je taká úplne klasická obec v zmysle, že má nejakú históriu, povedzme, toho istého obyvateľstva. To boli pôvodne nemecké obce, ak sa nemýlim. Aj Žakovce, aj všetky tie vlastne obce. Nemecko-slovenské obce. Tak ako sa tam dostali grécko-katolíci, ako sa do týchto dediniek dostali obyvatelia, povedzme, nejakého rusínskeho pôvodu? Dôvod je jednoduchý. Tak ako sa do Bratislavy dostávajú východňári. už tedy sme boli cestovatelia. Takže jednoducho tento národ putoval pár storočí stále a takisto putovali aj neskôr, keď išli za prácou. A takisto prišli do Ľubice moji rodičia z obce Osturňa, ktorá je rusínskou obcou v Spišskej Magure. A takisto bol dôvod prozaický za prácou. Otec robil vagónky Poprad celý život. Mamka robila strednú družstvo Jednota v Kežmarku. Teda prišli za prácou rodičia takisto, lebo z tej poľnohospodárskej práce sa už nedalo vyžiť, alebo dosť ťažko sa tam žilo pod Tatrami v tej Osturni. Ja som si teraz tak trošku pospomínal na taký jeden moment, keď sme začínali s kapelou Kandráčovci v Prešove, tak na jednom z tých prvých takých väčších koncertov, ktoré sme v tej dobe mali, ste boli aj vy, boli ste medzi pozvanými a ja som si to veľmi vážil, že ste prišli. A pamätám si potom aj takú tú B situáciu po skončení toho koncertu, keď som sa za vami zastavil ako za pomocným prešovským biskupom u vás priamo doma v sídle vlastne prešovského biskupstva. A vtedy ste mi tak pekne do duše povedali, že to, že človek osloví istú skupinu ľudí, to, že je možno pre niekoho, nechcem povedať, že vzorom, to vôbec nie, ale nejakým takým signifikantným človekom je na druhej strane aj veľký záväzok. Tak tieto slova si veľmi, veľmi pamätám. A naozaj môžem teda povedať, že som trochu aj upravil, povedzme, hovorené slovo na tých koncertoch, možno aj prístup k divákom, komunikáciu. Takže aj to je jeden z takých dôvodov, prečo to duchovno je také dôležité v živote a prečo by človek mal mať svojich duchovných vodcov. Ako to vnímate vy? Samozrejme, aj ja mám duchovného vodcu a myslím, že každý, kto chce urobiť istý pokrok a nasledovať Ježiša Krista, nášho pána, aj na tej ceste, sám sa môže stratiť. Tak ako na Gerlach potrebujete horského vodcu a je to dokonca zakázané ísť, môžete dostať pokutu, keď tam idete sám, lebo riskujete svoj život. Takisto aj v tom duchovnom živote je to dôležité, aby sme každý z nás, každý, kto
kto verí v Ježiša Krista, sa považuje za kresťana a chce rásť v tom duchovnom živote, lebo pre nás je o mnoho väčšia meta než len tento pozemský život. Naša meta, náš cieľ presahuje tento časopriestor. Hovoríme o večnom živote, takisto je dôležité mať takého duchovného vodcu. Teda som rád aj vám, odporúčam iste, aby ste mali takého, lebo je duchovného vodcu, lebo je to dôležité pre každého z nás. Je dobre, keď ma niekto z boku vie povedať, usmerniť, pozbudiť, lebo my často sme subjektívni. A my potrebujeme objektivitu, každý z nás. A keď človek má to a pri troške pokore, dá sa to naozaj pre dobro celej veci robiť. Váš život je zviazaný s gréckokatolíkmi, tak možno keby ste mali tak v skratke charakterizovať gréckokatolíkov ako ľudí, ako istý symbol aj takej nádeje, pretože asi to už každý teda má naštudované, že tie 50. roky naozaj neboli jednoduché hlavne pre gréckokatolíkov v Československu. Takže akí sú naši gréckokatolíci, akí sú to ľudia v rámci nejakej entity, v rámci nejakej emočnej výbavy? Treba povedať, na počiatku boli to Cyril a Metod, ktorí jednoducho sú našimi ohlasovateľmi viery, a teda gréckokatolíci na Slovensku sa priamo hlásia k tomuto odkazu, dedičtu, možno aj z troch bodov. To znamená, že doteraz používajú cirkevnú slovančinu na mnohých miestach, to znamená, kňazi všetci musíme vedieť cirkevnú slovansky, teda jazyk, to už je modifikovaný jazyk, ktorý doniesli svätý Cyril a Metod, staroslovenčinu, čím nás takisto celý slovanský svet vniesli do Európy. To je veľmi dôležitá vec z pohľadu kultúry. My hovoríme o kultúre, vidíme, že kultúra je signifikantná a ovplyvajúca. Ďalej to, že sme východní kresťania, teda sme spätí s bývalým Konštantinopolom, dnešný Istanbul, pred obsadením Turkami. Bolo to centrum Byzancie, sveta, ríše, ktorá mala takisto svoju históriu slávnu a možno aj menej slávnu, a takisto to centrum, odkiaľ vznikala aj tradícia, ktorú my, podľa ktorej my slávime vlastne bohoslužby. A potom tretie je vlastne ten Cyril a Metod takisto boli verní svätému otcovi, a to znamená, to je naša jednota so svätým otcom. A to, ako ste už spomenuli, práve tie 50. roky boli príčinou, toto bola hlavná príčina, že jednoducho naši biskupi neohli chrbát, blahoslavený biskup Gojdič a Vasil Hopko, ktorý jednoducho práve pre tú jednotu a preto aj pre to dedičstvo, ktoré bolo späté s týmto východným svetom, jednoducho riskovali a položili svoj život. Teda gréckokatolíci na Slovensku, myslím si, že sú, hoci nie sme počtom nejaká veľká entita, skupina, myslím si, že máme čo ponúknuť Slovensku nielen veriacim, našim bratom rímskokatolíkom, alebo našim bratom nekatolických cirkví, ale myslím, že všetkým, ktorí majú otvorené srdce a ktorí možno hľadajú niečo v sebe a pýtajú sa mnohé veci, a my to môžeme to ponúknuť, toto dedičstvo. Mňa vždy na gréckokatolíckej liturgii fascinoval nádherný spev. Liturgické spevy sú naozaj neopakovateľné u gréckokatolíkov. Čo vy a povedzme ľudová pieseň, keďže ja mám blízko veľmi k tej folklórnej oblasti životnej. Viem, že gréckokatolíci, ich veľkou súčasťou a silnou súčasťou sú aj Rusíni, a tie rusínske piesne, raz mi niekto povedal, sú najkrajšie na svete. Samozrejme, že ako hudobný nástroj, ktorý používame v bohoslužbe, len jeden, a to je ľudský hlas. Teda nepoznáme nejaké zvyčajné, sa nedoprevádza naše bohoslužby orgánom. Teda jednoducho hlas, na hlase sa musí pracovať, a sme pracovali s Božou pomocou od malička, každý z nás na tom hlase, a cíti to napríklad už dnes, keď vidím, že mladí nepoznajú ľudovky, ale je to späté. Je to späté, tá ľudová pieseň a ľudová, by som povedal, melódia má svoj vplyv a svoj, by som povedal, takú pečať aj v tom našom liturgickom speve. Prostopiny, my to voláme odborne tento spev, to znamená jednohlasný spev, kedy spieva celý ľud, celý chrám. Nie je tam niečím tradičným u nás, aby spieval zbor na štyri hlasy. Sú aj tieto
zbory, alebo aj také momenty sú. Teda sme spätí s hudbou od počiatku a myslím si, že aj všetky slávnosti od mala, keď som chodil na svadby, jednoducho to bolo niečo, čo dnes už žiaľ nevidím, že by ľudia spontánne začali spievať a začali spievať pesničky a tak. A ja som sa mnohé naučil, mnohé som vedel, aj tieto rusínske. No ktorá je najobľúbenejšia skladba otca biskupa Milana Lacha? To je, neviem, či ste vôbec dostali niekedy takú otázku. Je ich veľa, ale ja mám jednu takú našu osturňanskú. Hej, vosturňa, vosturňa. Hej, vosturňa, vosturňa. Áno, áno. A neviem teda, že či to je práve táto melódia, ale... Hej, vosturňa, vosturňa, to pekné miestecko, mala jem frejerža, boli mne srdecko. Mala jem frejerža, boli mne srdecko. Jo, krásna, krásna skladba. Dokonca ma to trochu mysľou vrátilo do teda vašej dedinky Osturňa, odkiaľ máte korene. Ja som tam totižto chodeval služobne, ešte v čase, keď som pracoval v národnostnom vysielaní. A stále sme sa tak trošku škriepili s jazykovecami z Polska, ktorí tam takisto robili výskum, že Osturňa, potatranská obec, kde žijú gréckokatolíci, je vlastne obcou rusínskou alebo goralskou. Poliaci tvrdili, že je to obec goralská, pretože ten dialekt je blízky goralčine. Rusíni zasa, že rusínčine. Tak podľa vás je to ako? Je to veľmi špecifická obec, keď si uvedomíme, že najbližšia rusínska obec, Veľký Lipník, je 25 km. Teda oni sú Osturňa aj ostrovom. Medzi nimi dookola sú všetko goralské obce. Teda ten vplyv bol tam taký významný a sa podpísal na to. Ja si myslím, že je to rusínska obec. A iste, i keď má svoje veľký silný vplyv goralčina, lebo vlastne tí ľudia prichádzali z tých okolitých obcí a sa tam priženili chlapi. A teda ako moji predkovia takisto, Lach nie je pôvodné osturňanské meno. Prišli pred 150-200 rokmi z goralcej obce, tam ďalej vyššie, Tatranská Bukovina, Tatranská Bialka. Teda jednoducho je to ťažko možno aj pre tých jazykovecov, to je myslím, že taká lahôdka, že môžu na tom si lámať hlavu. A že to je ich robota, to nech oni to... A ovládate ešte ten dialekt, ten osurňanský dialekt? Pravda, že samozrejme. Tak povedzte aspoň niečo, lebo je to tak archaická záležitosť, že ja tvrdím, že toto treba aspoň trochu zmapovať. No, neznám, co by vám mám poviesti, co by ste chceli znať, jak... Jaký je tam život? Ťažký, tvrdý, tatranský... Zevod je tam, bejú tam česky. Nebolo to lehko tam zeti, robiti, modliti, že dozo ľudí posúva hec vo stúrni. Je to vraj aj najdlšia slovenská obec, niekde som čítal. Je taká rozťahaná po tých áno, takých... Áno, hovorí sa o tom, že áno, 8,5 kilometrová obec, ktorá je vlastne v tom, neviem, ako to povie, tom kolo toho potoka sa ti vynie. Takže dá sa povedať, že áno, je jedna z najdlších obcí. No, otec biskup, poďme mi z Osturne až do štátu Ohio v USA, do Parmy, biskupstvo, teda eparchia Parma. Ako ste sa vy dostali medzi našich krajanov do Spojených štátov amerických? Jednoducho, tiež lietadlom. Počas tých 4 rokov, keď som bol v Prešove pomocným biskupom, prišla z Vatikánu taká ponuka, alebo z východnej kongregácie práve preto, že hľadali biskupa, ktorý by mal tam pomôcť takisto. Teda nebolo to niečo navyslovno na moju žiadosť. Jednoducho bol som oslovený a som povedal, ak teda je potrebné tam ísť pomôcť, ja som otvorený. No ako vyzerá taká komunita našich krajanov v USA? Je to ešte taká životaschopná nejaká záležitosť? Alebo... Tak je to častokrát, my sme boli prekvapení aj tu na Slovensku, že sú to vlastne už Američania. Teda my sme používali na 100% angličtinu ako bohoslužobný jazyk, ako liturgický jazyk, ako príspeve. Jednoducho ostale melódie, to je pekné. Tá melódia jediné ostala, ktorý by ste spoznali, že ste v gréckokatolíckej cirkvi, ktorá je z východného Slovenska. Ostatok za tých 150 rokov sa dosť zmenilo a poznačilo aj týchto ľudí, ktorí nemali ľahký život tam. Lebo ako vidíme teraz, ako tých migrantov nikto z nejakou veľkou náručou nevíta ani na Slovensku alebo v Európe. To isté zažívali naši predkovia, naši ľudia aj v Amerike, ktorí tam nešli z nejakej rozkoše,
ale išli preto, lebo to bola taká chudoba, že nemali ako vyživiť svoje rodiny. Čo je znovu ten istý problém ako dnes. Viete, tá rodina je centrom tohto života i spoločnosti a tá starostlivosť o to blaho tej rodiny, tých detí, považovali si za takú dôležitú vec, že boli a museli zazrieknúť všetkých osobných vzťahov. Verme, že nebol internet, neboli telefóny, jediné, čo bolo komunikácia, bol list, ktorý možno šiel, neviem, či mesiac, či dva, koľko šiel ten párnik a koľko tých listov sa stratilo. Takže bola to veľmi ťažká skúsenosť, myslím si, že a takisto môžeme hovoriť aj o tej Ostúrni, tam skôr 1/3 obyvateľov sa vysťahovala do Spojených štátov. Aj moji predkovia, môj starý otec sa narodil v USA. Teda čo dom, to bola jedna história a takisto aj takedy aj dráma, alebo nejaká taká, by som povedal, aj ťažká skúsenosť a smutná skúsenosť. Aj mnoho ľudí tam zavalilo v tých baniach počas tých prác jednoducho, alebo v tých železiarniach. Veľmi ťažká práca. Veľmi, dačo si nevieme ani my tu predstaviť momentálne. A aká je ich súčasnosť? Teda jazyk už stratili, hej? Dá sa to tak povedať, že... Áno, tak oni jednoducho sa... Ešte to je pekné, že sa oni identifikujú ako potomkovia z Uhorska, z Československa, keďže treba si uvedomiť, že mnohí z nich odišli do Spojených štátov práve za Rakúsko-Uhorska, kedy bola najväčšia vlna toho, to znamená koniec 19. storočia, začiatok 20. storočia. Podľa istých štatistík odišlo z Uhorska, vtedajšieho Uhorska, 700 000 Rusínov. 700 000. Teda jednoducho... V tej dobe to bolo asi obrovské číslo na počet. V tejto dobe, áno, samozrejme, veľké číslo, veľká, by som povedal, masa ľudí, ktorí tam išli, alebo ktorí možno aj postupne niektorí sa vrátili naspäť, lebo nie všetci ostali. Ale je to veľká skupina, ktorá, hovorím samozrejme, mnohí z nich poznajú svoju identitu, hľadajú svoje nejaké korene, mnohých tu už nezaujíma, ani vlastne nevedia. Takže tá komunita je momentálne nie nejak extra veľká, ona sa aj tak zmenšuje, práve tá etnická komunita, ktorá má tu nejaký pôvod a skôr začína naberať na takej váhe aj proste ľudia, ktorí prichádzajú do našej cirkvi grécko-katolíckej, tejto ruténskej tradície, práve aj od bratov protestantov alebo z rímskokatolíkov, ktorí nachádzajú toto krásne bohatstvo, liturgické, teologické, ikony, hudba. A to ich oslovuje a chcú žiť svoju vieru práve takto. No a čím vás inšpiroval a čím vám ozvláštnil váš životný pohľad práve ten pobyt medzi krajami USA? Ja by som si pomohol, ja som si donesol takú jednu ikonu. Je to ikona Ježiša Krista, ktorý má na ramene ovečku. A to by som povedal, že možno aj charakterizoval. To som dostal túto ikonu od môjho spolubrata, otca Mareka Višňovského, ktorý píše ikony, ktorý bol môjim takou pravou rukou tam. Ja som ho aj, ja mu veľmi vďačím aj za to, čo on vlastne urobil aj pre nás. A myslím, že táto ikona ukazuje, alebo hovorí aj to, čo bolo tým hlavným takým poslaním mňa ako biskupa. Hľadať tie stratené oviečky, ktoré tam boli a ktoré sa... A to isté, tá práca není taká ľahká, aby som povedal jednoducho taká, že to zakrátko sa dá urobiť. Je to niečo, čo je proces. Hej. Teda ani ja nemôžem povedať, lebo vlastne každý sa môže stratiť. Hej, a to je možno aj niečo, čo keby ste ma pýtali, že čo robím vlastne aj tu, alebo čo je poslanie biskupa, alebo kňaza, je obraz práve toho hľadania tej stratenej ovce. Hej, Boh dáva šancu každému človeku a to je úžasné. To nie je niečo, že my už odpíšeme niekoho a sme skončili. Boh má čas. A to je krásne. Boh má čas a my sme v tomto čase, ako v dare, a my takisto máme ísť a hľadať vlastne my ako pastieri tých, ktorí sa stratili a ktorí máme priviesť do toho ovčinca, košiara práve, aby našli vlastne tú komunitu alebo ten domov. A zažili ste tam aj nejaké silné momenty, ktoré vám natrvalo zostali v pamäti? Určite sú to silné momenty, keď spovedáte človeka, ktorý po 60 rokoch príde na svetu spoveď. Hej, pre nás je to niečo nezvyčajné, takisto to na Slovensku, ale sú prípady. Teda jednoducho, ja som hovorím, tak nahazoval siete častokrát aj v tým. A tí ľudia tak sa otvárali. Oni tak pomaličky, postupne strácali takú, by som povedal, takú opatrnosť. Hej, lebo som bol z Európy, teda jednoducho nebol som ich. Jednoducho môj jazyk s môjim akcentom a ja angličtine jednoducho, ja viem, že nikdy nebudem mať angličtinu takú, že by oni ma nespoznali. Na to by som musel byť malý chlapec, aby som ju nadobudol. Teda aj napriek tomu však títo ľudia boli mnohí z nich otvorení, ale postupne tak sa otvárali a jednoducho to bolo pekné aj na konci toho, že keď mnohí niektorí povedali, že sme vám vďační, biskup, môj biskup,
Milan, sme vám vďační, že ste mi takto rizni povedali. Sme vám vďační, že ste nám približili cestu k Ježišovi Kristovi, našej viere. My sme mali u nás doma nedávno návštevu z USA, rodiny známy, ktorí teda majú slovenské korene, ale narodili sa už v Spojených štátoch. A tak v rámci takej uvoľnenej debaty pri vínku sme sa rozprávali aj o tom, že či tá sloboda pre človeka, ktorú teraz zažíva, niekedy v úvodzovkách nie je tak trochu na škodu v zmysle tom, že si potom človek neváži tú samotnú podstatu tej slobody. Americkí Slováci nezažili komunizmus, nezažili perzekúcie. Ako sa na nich, povedzme, odrazila tá dlhá doba, nechcem povedať, že blahobytu, ale toho, že nemuseli bojovať za svoje práva, za svoju nejakú entitu, za svoju cirkev, vieru. Vnímate to tak, alebo to tam tak teda nepociťujú v porovnaní s Európou, so Slovenskom konkrétne? Oni nemajú, treba povedať, že oni nemajú s čím porovnať to. Hej, to je, my môžeme porovnať, ktorí sme žili počas socializmu tu, jednoducho zažili sme niečo aj iné. Vyrastali sme už aj teraz, už sme 33 rokov v slobode. Teda jednoducho my to vieme porovnať. Oni žiaľ nemajú s čím porovnať. U nich od roku 1865 nebol žiadny vojenský konflikt. Posledná vojna sever proti juhu, čo ja sa pamätám dobre, možno niekto vie lepšie. Jednoducho nezažili nejaký vojenský konflikt na území Spojených štátov. Je teda jednoducho aj tá sloboda, aj akože príklad demokracie, čo je tá ústava, ktorú oni majú, ktorá sa dáva za príklad aj ostatným štátom a demokracie, je niečím, čo jednoducho samozrejme oni si to tak neuvedomujú. A samozrejme, že ich to mení a že ich to poznačí. Lebo v rámci tej slobody, ale toho si mysleli, že môžu všetko a jednoducho vidieť sú tam aj na tom. Nehovorím, že všetci ľudia sú jednoducho, mnohí ľudia hľadajú a si to uvedomujú, že nie je všetko v poriadku a že tá sloboda, taká úplná sloboda, že môžem si robiť, čo chcem, ma nerobí slobodným, práve naopak ma robí otrokom. A s tým som sa tam stretával, samozrejme, že je to niečo, čo si mnohí ľudia uvedomujú. Nie je to niečo také jednoliate stádovité, že všetci vedia a im to je jedno. A tam sú uvažujúci ľudia, sú tu vysoké školy, intelektuáli, ktorí si... To je veľký národ. Treba povedať, že Spojené štáty majú 350 miliónov. Tu štát Ohio, ktorý si spomenuli, bol raz toľko väčší ako Slovensko samotné. A to bol jeden štát z 12, ktorých som mal ja na starosti. Teda, viete, ťažko aj porovnávať, ale samozrejme oni si uvedomujú, aj čítajú históriu a jednoducho takisto vedia, že rozmýšľajú nad tým, že ako ďalej, aj Spojené štáty, aj tá americká spoločnosť, aj momentálne, im to tiež nie je jedno celkom. Ja si pamätám, že keď sme tam boli, tak oni, áno, ako ste hovorili, nerozprávajú slovenský alebo rusínsky, ale zostali im piesne. Taká ich nepísaná hymna je Červená rúža trojaka. Neviem, to bola vraj povinná výbava každého amerického Slováka, Rusína, ktorý teda došiel do Spojených štátov. Takže piesne zostávajú, jazyk sa vytráca. Pravdou ale je, že viera duchovno je silne ukotvená medzi grécko-katolíkmi a vy ste opäť na novom pôsobisku, misijnom v úvodzovkách, keď to tak poviem, ste teda v súčasnosti pôsobíte na území Bratislavskej eparchie, dobre som to povedal? Áno. Takže je to svojím spôsobom také malé misijné územie, pretože tých grécko-katolíkov, povedzme, tu nie je toľko ako na východnom Slovensku. Presne tak, je to niečo nové, takisto aj pre týchto ľudí, ktorí prichádzajú znovu opäť za prácu, za štúdium, ktorí takisto sme v tej pozícii, aj my pastieri, ktorí hľadáme tie ovečky a máme hľadať ich práve pre ich spásu, pre ich dobro. Teda je to tiež niečo nové. Dáva mi veľmi veľa takých, by som paralele pre mňa osobne teraz aj z tej eparchie Parma, kde som pôsobil v Spojených štátoch pri Clevelande. Práve táto bratislavská eparchia. Asi z tých troch eparchií našich grécko-katolických tu na Slovensku je práve takýmto svojim štýlom a charakterom najbližšia tomu, čo som zažíval tam v Spojených štátoch počas 5,5 roka. Tak čím je výnimočná táto naša bratislavská eparchia? Je výnimočná práve tým, že je tu veľa mladých ľudí. Veľa detí, veľa mladých ľudí, ktorí tu prichádzajú, hovorím za prácu, ktorí sa tí deti tu rodia, ktorí... Teda je tu veľký taký, by som povedal, momentum tej mladosti, čo je zaujímavé, čo je vždy sľubné a čo aj isté aj možno aj nás vyzýva k tomu, aby sme boli blízko pri tých ľuďoch, aby sme ich počúvali, aby sme ich hľadali doslova hľadali. A aby sme im povedali práve ten odkaz, to posolstvo Ježiša Krista, že on je láska, že Boh je láska. A že tá láska je najdôležitejšia v našom živote, nič iné.
to je to podstatné, za čo my raz budeme aj tam hore pred Pánom Bohom na Božom súde. Bráni nás odpovednosť. Nie za to ani veľmi, že ako my sme vykonávali naše, by som povedal, naše obrady, alebo ja neviem čo. Ale to, koho sme možno pozvali na kávu, komu sme prejavili možno trošku času, koho sme možno poslali SMS-ku, keď bolo ťažko, keď bol možno smutný, alebo keď bol možno mu niekto zomrel blízky a my sme povedali, som s tebou. Možno nič nejaké extra veľké. My si myslíme častokrát, že kresťanstvo to je niečo extra veľké, čo musíme my robiť. Nie. Láska je jednoduchý prístup k človeku. Na to netreba vysokú školu. Na to netreba nejaké... A pritom človek, a každý ten objektom tej lásky môže byť. Každý. A nikoho Boh naozaj nikoho neodvrhuje. To je, ak to číta Evanjelia, vidí, že koľko tých príkladov tam bolo toho, ktorí ľudia, ktorí aj zlyhávali, ktorým Boh preukázal svoje milosrdenstvo a ktorý nakoniec ešte aj povolal do najvyšších funkcií, taký Peter, ktorý zlyhal, takisto, môžem povedať, na celej čiare. Na dlhšiešom živote, momente života, keď Kristus zomieral a mal tam, ho zradil. Ale po skriesení mu dáva novú šancu, hej, a kladie ho za hlavu cirkvi. Neviem, ktorá firma by v dnešnom dobe nejaká vrcholová, to vrcholová firma, človeka, ktorý by, ja neviem, poviem, zdefraudoval nejaké miliardy, by povedal, tak poď ešte raz, dám ti šancu. Druhú šancu. Neviem. Nepočul som, možno ste počuli o takom prípade. Ale Kristus to urobil. A to znamená, že aj ten vzťah je trošku v cirkvi na niečom inom položený, než na tom, ako častokrát si mnohí ľudia ako cirkev vnímajú a považujú a porovnávajú. Že cirkev je naozaj niečo, je niečo tajomné. Isté, máme tu mnohé veci, ktoré nám môžu vadiť na nej. Ale myslím, že dôležité je tiež pozrieť na tú podstatu, že aj tam tí ľudia sú zraniteľní a môžu zlyhať. Vy ste, otec biskup, pre mňa vždy takým optimistickým človekom, človekom s víziou, človekom, ktorý to nevzdá v živote. Práve naopak, rozdáva radosť, rozdáva nádej. Kde vyberiete osobne silu? Je to iba modlitba, alebo je to aj kontakt s vašimi veriacimi, s ľuďmi, keď vidíte, že sa vám niečo podarí v živote? Ako to je u vás, vo vašom biskupskom živote? Je to asi takisto, také by som povedal, to spojené. To sú spojené nádoby. Jednoducho, na jednej strane, ja nie som zavretý niekde v nejakom kláštore, že by som bol oddelený od ľudí. Ako biskup mám byť s ľuďmi, teda jednoducho, áno, ako ste spomenuli, hľadám svoju silu v dennej modlitbe osobnej, v čítaní Božieho slova, v liturgii, ktorú sa my modlíme, spievame. Treba lepšie povedať, jednoducho všetko sa spieva. Teda jednoducho, a ten spev vás rozveseluje, takisto vám dáva radosť do tej duše. Je to, myslím, že to je taký, častokrát sa to asi nejak tak zanedbá a podceňuje, že či, ale tá hudba naozaj je dôležitá v živote každého človeka. A teda aj v mojom živote, samozrejme, že od malička. A teda modlitba, môžem povedať, že je to niečo, čo má denné slávenie, aj eucharistie, božské liturgie, čo mi dáva nádej. Čo mi dáva nádej, že ja keby som naozaj upínal všetky tie sily na to, čo vidím tu tej slovenskej spoločnosti, tak asi dolo by som optimistom nebol. A myslím si, že to je naše poslanie, vnášať jednotu aj do toho rozdeleného, hľadať a spájať, čo nie je ľahké. Robiť arbitra alebo nejakého toho mediátora nikdy nie je ľahké. Chce to isto aj na tú prípravu, aby som povedal aj takú milosť. Teda jednoducho naozaj ten osobný môj život sa snažím žiť s Kristom a naozaj jeho považovať za môjho pána a Boha. Nie v nejakom strachu z toho pekla, alebo že čo nás čaká. Ale ako priateľa, a to je niečo iné. To znamená ten vzťah. A to je dôležité, čo potrebujeme si budovať každý z nás s ním. Hej. To je vzťah, to je niečo. My žijeme zo vzťahov. Keď my nemáme dobré vzťahy na život, príklad, keď takto v robote má zlé vzťahy s ľuďmi, no neteší sa do tej roboty, do tej práce, lebo jednoducho sa tam tie vzťahy s tými osobami, ktoré sa stretá, nie sú tie, ktoré jednoducho by boli nejaké pre neho príjemné, alebo by som povedal, že by z nich čerpal. A takisto na druhej strane, okrem tej modlitby a toho duchovného života, pravda, že to je aj to počúvanie ľuďom, ktorí sú, ktorí vám hovoria jednoduché príbehy, aj teraz od toho príchodu môjho som mnohé veci videl, zažil, počul v bežnej takej realite obyčajných ľudí. Čo mám veľmi rád jednoducho, lebo aj ja som chlapec z dediny. Ja nie som nejaký z nejakého veľkého mesta ako Bratislava. Samozrejme, všetkých bratislavčanov pozdravujem a samozrejme mám aj k ním úctu a rešpekt, ale jednoducho ja som vyrastal na dedine. Ako malý chlapec sme hrali futbal, to bol celý náš ten. Do večera behali za loptou.
potom sme šli do cerkvy, do kostola, na liturgiu, ako ministranti a jednoducho to som sa odvíjal, ale som šiel na hudobnú a jednoducho to boli také aktivity moje, ktoré som robil a v tom som rástol. Teda nechcem povedať, že som to nejaký ľudomil, alebo v zmysle, že som ľudový. Som ľudový, lebo som jeden z tohto štátu, z tohto Slovenska nášho, ktoré milujem. Teda myslím, že aj pre biskupa, pre každého, kto robí s ľuďmi, musí počúvať. Máme počúvať ľuďom, hej. Máme počúvať kňazom. A ja jednoducho tiež nemám patent na všetky otázky. Ani nemám všetky, by som povedal, odpovede. Jednoducho tiež musím takedy aj povedať, no neviem. Ale to je normálne. Že keď človek to aj tak povie, že si uzná, že nevie všetko. Otec biskup, možno úplne na záver, lebo viem si predstaviť, že tento rozhovor by mal niekoľko hodín, je to také pútavé pre mňa. Pre všetkých, ktorí to počúvajú a ktorí možno miestami strácajú nádej radosti, nádej nejakej pozitívnej vízie do budúcna, ako by zneli vaše také slova, takého prebudenia, nabudenia a upokojenia možno situácie na Slovensku? Ja by som chcel ľudí všetkých pozbudiť na Slovensku práve k tomu, aby mali nádej, hej. Pre nás, tí, ktorí sú veriaci, je to o to ľahšie, lebo my veríme, tá nádej je vo vzkriesenom Kristovi. Kristus, ktorý zomrel, trpel, stal z mŕtvych a zoslal Svätého Ducha na učeníkov a apoštolov a povedal, že budem s vami do konca sveta. Teda a pre nás ani tieto udalosti, ktoré sa odohrávajú, možno sme iste všetci aj, by som povedal, trošku znechutení práve z toho, ako aj mnohí politici, ktorí berú zodpovednosť, a to sa vracame k tomu, čo ste spomínali na začiatku, že majú zodpovednosť danú Bohom, dá sa povedať doslova. Ich zvolil ľud. Nie preto, aby si robili, čo chcú, ale práve preto, aby mysleli na toho posledného človeka na južnom či východnom Slovensku. Či on má dôstojné zabezpečenie toho základného, čo on pre život potrebuje. A nech to porovná so svojím životom, so svojím štýlom. Či naozaj dá sa povedať, že on povie, že je jeden z nich. Hej, teda to chcem povedať, že myslím si, že každý z nás, a ja musím začať od seba. Začneme každý od seba. Myslím, že tu vždy máme tu také sme radi, keď môžeme na niekoho iného poukázať, že niekto iný má sa zmeniť. Nie, najprv sa musím ja zmeniť. A to myslím, dávam takú radu. A vtedy potom aj prichádza taký pokoj a radosť zo života, lebo ak viem, že nie som dokonalý a že sa môžem pomýliť. Málo kedy som počul v nejakej relácii, sledujem aj trošku aj to politické dianie, aby niekto povedal skutočne v takej pokore, že ospravedlňujem sa vám a prepáčte, ak som vás urazil. A my sa čudujeme, že ľudia, aká spoločnosť je. Veď všetci pozerajú na to, ako je to tam hore. Ak tam nie sú príklady, ryba vždy smrť od hlavy. Ak tam nie sú príklady, ktoré budú skutočne pozitívne viesť aj túto našu spoločnosť, dopredu, tí, ktorí sú tam a ktorí majú zodpovednosť aj morálnu pred Bohom. Ja hovorím, sa mne mnohí pýtali, to tak zakončím, že jak tam v Amerike je toto. Ja som hovorím, keď som chodil ešte tu ako z Ameriky, ja hovorím, Ameriku máte tu na Slovensku. Asi to vážte. Teda aj tak ja zakončím aj to, že máme tu veľmi krásne to, čo máme, možno my nadávame, že to nie je tak. Choďte sa len pozrieť možno na východ, na Ukrajinu, keď ste tam boli, a keď nie, choďte sa pozrieť tam, aby ste videli, ako ľudia tam žijú momentálne. Hej, bol som tam pred mesiacom. Hej, alebo nie do iných krajín. Viete, keď človek potom zvonku vidí tie situácie, trošku potom aj iný pohľad. Takže hovorím, možno buďme viac pozitívni, tiežme sa z toho, čo ja nehovorím, že tu je všetko v poriadku. Mnohé veci tu škrípu, zdravotníctvo, školstvo, aby sme mohli tak jednoducho. Naša infraštruktúra, keď chodím z východu na západ po tých cestách, hovorím, čo tí ľudia robili tu 20 rokov. Hej, ale preto hovorím, že a myslím si, že aj to treba počuť ten hlas toho ľudu. Pretože chceme, aby všetkým nám to bolo dobre. Teda musíme začať od seba, ale jednoducho myslím, že je tá nádej. Vždy je tu nádej. A to je pekné, aby sme vždy dali to pekné, čo každý v nás má. Vy so svojou hudbou môžete ľudí rozveselovať a potešovať ich žiali, ich bôli. A takisto možno ja slovom pastiera. A každý z nás ten nejaký dar má. A teda nie je ani jeden človek na Slovensku, ktorý mu povedal, ja som nedostal žiadne talenty od Boha. Nie je to pravda. Pýtaj sa, čo si dostal ty a dávaj. Možno len to, že sa na niekoho usmieš. Otec biskup, ďakujem za to, že ste. Ďakujem tejto situácii za možno zažiť niečo výnimočné pre mňa. Verím, že rovnako výnimočné chvíle zažili aj naši poslucháči a diváci. Veľmi sa budem tešiť, ak sa opäť stretneme, možno na niektorom z našich koncertov, možno pri niektorých z vašich cirkevných aktivít. Vždy tam teda rád prídem a veľmi rád s vami prežijem naozaj čarový výnimočného. Ešte raz ďakujem. Ďakujem aj veľmi pekne.